Ale vítam ťa pri druhom videu, kde ti bližšie priblížim spoluprácu. Čiže prvý krok je vytvoriť si bezplatné konto, link je pod videom, klikneš na odkaz, vyplníš formulár, odsúhlasíš podmienky a vytvoríš si účet. Následne druhý krok je prejsť na e-shop, link nájdeš pod videom, klikneš na link, vpravo hore vidíš prihlásiť sa. Prihlásiš sa so svojimi údajmi, tak vieš, že si prihlásený, že vidíš hore svoje meno. Na druhej strane naľavo máš e-shop. Tu vidíš všetky kategórie, ktoré ponúkame. Sú tu esenciálne oleje, holistická kozmetika, proteíny, difúzory a mnoho ďalšieho. Poďme si pozrieť napríklad skupinu CS60 a Carbon Elixir. Keď na to klikneš, vpravo hore vidíš môj odkaz. To je tvoj jedinečný odkaz na celú túto skupinu C60 a Carbon Elixir, kde sú tieto produkty. Tento odkaz môžeš si skopírovať alebo tu priamo zazdieľať na sociálne siete. Tento odkaz je jedinečný. Ako ty niekomu pošleš, systém si zapamätá, že je to tvoj odkaz a napríklad ak ten človek si nenakúpi aj hneď, ale príde o 2 týždne, tak systém si bude pamätať, že prišiel od teba a dostaneš z toho svoju províziu. Ďalej, ak chceš konkrétny produkt zazdieľať, tak si na ňo klikneš a tiež vpravo hore máš svoj jedinečný odkaz, ktorý môže zdieľať a priamo mu otvorí tento jeden konkrétny produkt. Pod každým produktom máš BP, takzvané Baby Point. To ti bližšie vysvetlím, keď prejdeme do kancelárie. Do kancelárie prejdeš tak, že klikneš na svoje meno a tu vľavo vidíš kancelária. Klikneš na to a už si vo svojej vlastnej virtuálnej kancelárii. Čo je dôležité, naľavo máš vzdelanie. Toto určite odporúčam ti prejsť, napríklad Baby Start, pretože viac sa tu dozvieš o esenciálnych olejoch, o komunikácii a všetko, čo potrebuješ. Pretože už máš vlastný e-shop, aj kanceláriu, i všetko, čo potrebuješ, je chuť učiť sa a posúvať sa vpred. Ďalej tu máš marketingovú podporu. Ku každému produktu zvolíš si slovenský jazyk, máš krásne nafotené obrázky, čiže nemusíš vytvárať ani nič, len si to stiahnuť a zdieľať napríklad na tie sociálne siete. Ďalej máš tu YouTube, môžeš si pozrieť ďalšie videá a vráťme sa naspäť na nástenku, pretože veľmi dôležitý je tento odkaz. To je tvoj jedinečný odkaz na registráciu. Keď ho niekomu pošleš, otvoríš mu ten formulár, ktorý si vyplňal aj ty a zaregistruje sa pod teba. Ďalší dôležitý link je tento, to je na tvoj e-shop. Ak zazdieľaš tento link, otvorí sa mu úvodná stránka e-shopu. Čiže to sú veľmi dôležité linky. Ďalej tu máš sekciu výplata provízií, kde si vieš zadať svoj bankový účet a vždy 15. ti príde výplata. Takisto tie zarobené peniaze môžeš použiť aj na nákup produktov. Ďalšia výhoda je, že máš k dispozícii lekársky a vedecký zbor, tiež aj veterinárku, kde môžeš v určitých časoch zavolať a bezplatne sa poradiť. Tiež ti odporúčam sa pridať do facebookovej skupiny Bevits Family, kde je už takmer 17 000 členov a navzájom si zdieľajú svoje skúsenosti a radia si. Čiže tam stačí, že zadáš svoj prihlasovací e-mail a priradia ťa do tejto skupiny. Ďalej tu máš program odmien. Je k tomu aj video, čiže si ho môžeš pozrieť, aby si to lepšie pochopil. Čiže toto nebudem dopodrobná rozoberať, pretože si pozri video a zistí viac, ale čo je dôležité, máš 3 druhy cien. Každý na začiatku je zákazník A. Keď nazbieraš 300 Bevit pointov, pretože každý produkt má svoje Bevit pointy, tak sa staneš zákazníkom B, čo znamená, že budeš mať doživotnú zľavu na produkty 15%. Ak nazbieraš 700 bodov, v 2 po sebe idúcich mesiacoch aktivuje sa ti doživotná zľava 30% na produkty, čo je skvelé, pretože raz keď dosiahneš tieto pozície, už nemusíš ich nejak obhajovať, ani nič, ostávajú ti na stále. Ďalší tip, ktorý ti odporúčam, je zakúpiť si túto praktickú príručku, nájdeš ju na e-shope, pretože je to skvelý nástroj. Nájdeš tu všetko potrebné, čo potrebuješ. Tiež obsahuje zoznam diagnóz, čiže ak má niekto s niečím problém, jednoducho vieš to pozrieť, vyhľadať, odporúčiť mu konkrétne oleje aj spôsoby aplikácie. Je to fakt skvelá príručka. V krátkosti som sa ti snažil všetko dôležité
ukázať. Tým, že si sa zaregistroval si v mojej skupine, to znamená, že máš moju 100% podporu. Ak ti je niečo nejasné alebo potrebuješ poradiť, kľudne mi môžeš napísať či už na Instagram, na Facebook alebo na mail kontakty umiestním pod video a môžeme si zavolať videohovor alebo sa stretnúť aj osobne a všetko ti vysvetlím. Čiže odporúčam ti prejsť si vzdelávací systém a prajem ti veľa chutí do učenia a prajem ti tiež veľa úspechov. Máš skvelý nástroj, máš vzdelávací systém, čiže sa stačí len učiť a posúvať sa vpred. Ak s niečím potrebuješ poradiť, obráť sa na mňa.